Moji rodičia pred mojím narodením žili na dedine. Mali malé gazdovstvo. Bolo to v 50. rokoch a to gazdovstvo bolo na 2 dospelých a 4 deti až príliš malé, takže mali neustále problémy s plnením kontingentov. Navyše patrili k odporcom združstevňovania, takže boli stále na očiach. V tom čase na dedine a v blízkom mestečku vypukla aféra, ktorú vyšetrovali tajní. Niekoľko chlapov sa už nemohlo pozerať na to, ako ich ženy drú pri praní pri korytách, tak sa rozhodli vyrobiť im práčky. Lenže v tom čase to nebolo tak, že zajdete do obchodu a nakúpite si materiál. V podstate jediným spôsobom, ako sa k vhodnému materiálu dostať, bola krádež. Takže v strojárniach ukradli 5 vyradených elektromotorov, opravili ich a začali robiť práčky. Urobili ich 3, 4. začali, ale vtedy už prišli policajti, pozatýkali ich a vzali do väzenia. S tým, že v tých časoch sa v podstate smiešná rozkradačka mohla ľahko zmeniť na dlhoročné tresty, pretože ju označili ako sabotáž a prípadne ako nepriateľstvo voči socialistickému zriadeniu. Alebo teda v tom čase ľudovo-demokratickému zriadeniu. Neviem, či môj otec bol do toho zasvetený, alebo dokonca nejakým spôsobom zainteresovaný. Ale v každom prípade jedno ráno poňho prišli tajní. Dali mu želieska ako vrahovi a hodili ho do auta a odviezli do mestečka na vypočúvanie. Na mame zostalo gazdovstvo a 4 malé deti, takže nemala príliš veľa času zaoberať sa úvahami o tom, čo bude s mojim otcom. Až po celom dni, keď sa jej podarilo obriadiť dobytok, postarať sa o deti, pozatvárať hydinu a uložiť deti spať, si mohla sadnúť v kuchyni na lavičku, ako mala vo zvyku, a začať plakať nad mojim otcom. Ako bola taká strašne unavená a uplakaná, tak na tej drevenej lavici aj zaspala. Otec totiž medzi tým nemal ľahké. Doviezli ho do mesta a hodili do prázdnej cely, kde bolo iba vedro na prípadnú potrebu. Za celý deň nedostal najesť, napiť a vlastne zdanlivo sa o ňoho ani nikto nezaujímal. Až večer po tme, pravdepodobne, vyšetrovatelia usúdili, že je dostatočne spracovaný, ho vyťahli z cely a zaviedli do miestnosti, kde ho mali vypočúvať. Otec ale nebol z mäkkého cesta a nikdy sa nevzdával, takže poprel akékoľvek spojenie s výrobcami práčok a nenechal sa ani žiadnym krikom primäť k nejakému priznaniu. Vyšetrovatelia zdanlivo rezignovali a predložili mu zápis jeho výpovede, aby si ho prečítal a podpísal. Zápis bol len na vrchu stránky, potom bolo prázdne miesto a vyšetrovateľ ukázal, že ho má podpísať dole pod tým prázdnym miestom. Otec však nebol včerajší, takže napísal dátum a podpísal sa pod text, ktorý už na papieri bol. To sa vyšetrovateľovi nepáčilo a tak ho udrel po pravej ruke obuškom.
Otec v celom tom strese, nervozite, vyčerpaní nezareagoval práve najlepšie, pretože vyskočil, schytil do rúk stoličku a vyhlásil, že toho, kto ho udrie, zabije. U môjho otca to nebola prázdna vyhrážka, pretože, ako hovorím, nikdy sa nevzdával a jednoducho nechcel sa nechať len tak týrať. Vypočúvateľovi to zdanlivo stačilo, tak mu povedal, že vlastne môže odísť domov. Dokonca mu otvoril dvere cely. Lenže ako vychádzal von, vyšetrovateľ ho udrel obuškom do zátylku. Otec spadol na zem, na svoje nešťastie neomdlel, takže cítil rany obuškami, kopance, pľuvance a počul výkriky svojich mučiteľov. Nemal už vôbec ale silu na to, aby sa bránil, takže len to trpne znášal. Ani v 50. rokoch nebolo jednoduché zobrať a nechať väzňa umrieť po mučení v cele. Takže keď sa mučitelia vybúrili, vrátili otcovi do vrecka doklady a dali mu tam papier s potvrdením, že ho prepustili z vyšetrovacej väzby a že môže ísť domov. Ťažko by mohol ísť domov, keď sa nevedel ani zdvihnúť, takže ho naložili do auta a odviezli ho do lesa asi 4 km ďaleko od dediny, kde býval. Tam ho vyhodili do škarpy a vrátili sa späť po dobre vykonanej práci. Môj otec sa po nejakej dobe prebral, poobzeral sa a keď zistil, kde je, začal sa plaziť smerom k lesnej ceste, ktorá viedla do dediny. Dúfal možno, že ho tam niekto nájde a pomôže mu, alebo že sa mu dokonca podarí doplaziť až domov. Medzi tým moja mama spala na drevenej lavici. Unavená, vyčerpaná, vyplakaná. Zrazu pocítila, ako ňou niekto trasie. Neotvorila oči, len počula ženský hlas. Choď po môjho syna. Choď po môjho syna. Myslela si, že sa jej to sníva, ale zase počula zopakovať ten ženský hlas. Choď po môjho syna. Otvorila oči a v miestnosti nebol nikto. Ale trošku z väčšej vzdialenosti začula ešte. Vezmi káru. Na to sa posadila, poobzerala sa, deti spali. A tak vstala a vyšla na dvor. Bola akoby v snách. Pri bráne stála opretá kára, ktorú otec deň predtým opravoval susedovi. Bola to taká dvojkolesová kára s kolesami skoro ako na voze. Mama otvorila bránu a vytlačila káru von a vybrala sa smerom do lesa. Sama tvrdila, že nikdy nevedela, prečo sa vybrala práve týmto smerom a prečo vlastne poslúchla vôbec ten hlas. Po chvíli zistila, že popri nej kluše ich pes. Neodbiehal, neštekal, len šiel popri nej ako mamin spoločník. Mame sa podarilo dôjsť až do lesa a keď boli už dosť hlboko, vtedy pes vybehol dopredu a zastavil sa pri akejsi kôpke a začal zavíjať.
Mama pritlačila káru až ku psovi a zistila, že tá kôpka, čo tam leží, je môj otec. Bol strašne zbitý. Mama ani nevedela, ako sa jej podarilo otca vytiahnuť na káru, otočiť ju a vrátiť sa naspäť domov. Doma sa zase s otcom mocovala, kým ho dostala do postele. Tam mu podala vodu a otec tvrdo zaspal a mama s ním. Ešte niekoľko týždňov trvalo, kým sa otec spamätal zo surovej bitky a zmizli mu aj stopy po nej. Našťastie sa tajní od tej chvíle o otca prestali zaujímať a aspoň v tomto smere mal od nich pokoj. Moja mama nikdy nechcela povedať, kto bola tá žena, ktorá ju poslala po otca. Moja mama nikdy nepoznala svoju svokru, to jest otcovú mamu. V čase, kedy sa toto odohralo, už bola otcová mama mnoho rokov v Blázinci, viac než 500 kilometrov ďaleko a ešte navyše v inej krajine. Otec, keď nerád na toto spomínal, raz povedal, že keď zostal ležať pri tej lesnej ceste a už nevládal ďalej, prišla sa na neho pozrieť nejaká žena. Nevedel, či to bola stará žena alebo mladá žena, ale začul kroky, ktoré prichádzali a potom tie kroky odišli.